Ja som proste takáto. Keď Katka začala vysvetľovať tú situáciu, tak mi normálne začalo cukať v oku od nervov, že proste stojí si za tým, čo povieš a neprekrúcaj to. Ja z teba jedinej mám pocit, že nebojuješ za to, kto reálne si. A podľa mňa to vycítil aj Tomáš. Teraz som to chcela povedať, si mi to vytrhla. Prepáčte, to je telepatia. Telepatia, milujem. Naozaj. Že podľa mňa to vycítil aj ten Tomáš a preto si nedostala tú rúžu. Proste, Katka, my od teba iba chceme, aby si si uvedomila, ako veľmi si nás tu sklamala. A myslím si, že právom, keďže ani Tomáš z teba dneska nemal feeling, aký by chcel. A ty nás musíš akceptovať aj v tomto, že je to ťažké. Ja vás akceptujem a rešpektujem. Naozaj každý váš názor. O dievčat cítim trošku takú nenávisť. Dostávam tu na granu za ranou a vďaka tým ranám sa stávam silnejšia a silnejšia.